Auto nám trošku apruje, dačo nám búcha vpredu, tak idú tak mechanici sa na to pozrieť. Podmienky sú ťažké, miestami prší, leje a miestami slnko svieti, takže treba dávať pozor a zatiaľ ideme. Pokladám, že tebe ako Dobšinčanovi najlepšie sedia huty. No, je to dobre tam, akože bol tam jeden problém, bolo kuščík mokro ráno, miestami trebalo dávať pozor, ale v pohode. Thank you.
nespokojnosť s problémami. Máme tam niečo búchané vpredu, ťaha do jednej strany. Na hute nám jelenica prebehla na rýchloske, tak neviem, čo na to povedať. Nebola to slenka? Jelenica veľká, obrovská. Dobre, aké technické problémy a trafili ste sa do obuťa? Predposledným sme netrafili, išli sme na suchých. Tak sme lietali po ceste, opatrne sme išli, potom sme prezuli na mokré. Nebolo to bohvie čo.